Možno ma poznáte ako človeka, ktorý precestoval kus tejto planéty. Do dnešného dňa to považujem za najlepšiu investíciu, ktorú som mohol urobiť, pretože cestovanie ma naučilo pokore a najmä ma naučilo porozumeniu. Táto planéta je nádherne pestrá, je farebná a je rôznorodá. Rešpektujme sa, prosím, takí, akí sme. Rešpektujme sa navzájom, príjmime druhých takých, akí sú, lebo je 21. storočie a možno príjmime seba, lebo ak nepríjmeme seba, potom nevieme prijať iných.